Takže čaute ľudia, som tu znovu ja, pán do kanály. Dneska tu máme ďalšie videjko. Toto videjko je tutoriál, ako natáčať a editovať videá v mobile. Takže môžeme ísť na to. Ja si to tu takto premiestním, dám si to dole. Takže ako prvé budeme potrebovať niečo na natáčanie. Takže pôjdeme do obchod Play a tam si dáme Mobizen. Tu nám vyhľadá hneď toto. To si nainštalujete, už máte s čím natáčať. Potom, aby ste mali s čím strihať, si stiahnete túto aplikáciu. Volá sa Power Director, takže si ho môžeme rovno aj nájsť. Power Director a stiahnete si hneď to prvé. Cez to sa strihá. Tak, keď si stiahnete Mobizen, cez ktorý sa natáča, tak vám to tam prevedie cez všelijaké debiliny a tak ďalej, lenže ja si ho nestiahnem, lebo nemal by som s čím natáčať. Vidíte, vlastne potom tu si môžete vybrať všelijaké vecičky a tak ďalej. Tak, potom tu máme ten strihací program, takže môžeme ísť na ňo. Vytvoríte si nový projekt kliknutím na tlačítko New Projekt. Ja si na to klikať nebudem, lebo tu už jeden projekt vytvorený mám. Lenže ten projekt mne je na nič, lebo som tam dokopy nič nerobil, tak si ho vymažem, vytvorím nový projekt a dám, že tutoriál. Tak, dáme OK a nový projekt je vytvorený. Teraz si vyberete, aké video do ňoho chcete vložiť. Takže ja si napríklad do ňoho vložím takto, dáme tamto video, klikneme na plus, toto môžeme už zrušiť a vidíte, už tam máme to videjko. Neviem, či toto videjko je už aj nastrihané, ak nie, ja vám to veľmi rýchlo ukážem. Takže, keď chcete napríklad spraviť najjednoduchší strih, napríklad ja spravím tu. Tak, túto napríklad strihneme. Hej, to spravíme tak, že na to klikneme. Shit. Vidíte, niekedy vás to môže vrátiť aj takto na začiatok, ale to len na začiatku. Tak, a teraz klikneme na tento nožík, ktorý vám teraz svieti na modro. Klikneme, vidíte, on sa vám spraví taký strih. Teraz si to dáme napríklad, nech to skončí tam, kde už ukazujeme ten náš plán. Takže zase klikneme, zase nožík a to odtedy, čo sme robili, vymažeme, klikneme na tento, na ten kôš. Tak, teraz to pustíme. Vidíte? A vlastne už sa to tam strihlo. Teraz vám ukážem, ako do videa pridať nejakú fotografiu alebo hudbu. Fotografiu pridáme následovne. Na to video s tou hudbou. Tu si vyberieme fotografiu a môžete si vybrať akú fotografiu. Ja tam dám napríklad ono vám to ponúka aj nejaké tie ich fotografie. Tak na toto tu dáme image a tu nám to už ponúka nejaké tie vecičky, môžete si dávať veci aj od nich. Takže ja tam dám napríklad toto, nie toto, dáme pridať, on sa nám to tam pridá a dáme si to napríklad od tadeto. Tak, teraz to môžeme zrušiť, môžeme to napríklad aj zväčšiť. Tak a pozrite, jak to teraz bude vypadať. Vidíte? On sa to tam pridalo. Teraz to môžeme napríklad aj zmenšiť. Tak, napríklad takto pootočiť. A vidíte, tu je aj to rec, že akože natáčame. A môžeme pustiť.
Vidíte, potom tu si to môžeme napríklad aj zastaviť, nech to skončí niekde tu. Teraz ukážem, ako do videa pridať napríklad nejaký ten, jak by som to povedal, nejaký ten text. Takže klikneme na ten text, tu vám to už ukázalo všelijaké tu výbery textov a tak ďalej. Ja vyskúšam tento. Tak a napíšeme tam, klikneme na to, hovorím. Tak, označíme a napíšeme náš text, napríklad, že ahoj. Vidíte, a vlastne ono nám to za ten text dalo to ahoj. Tak, teraz sa môžeme vrhnúť napríklad na ukážem vám, ako tam pridať napríklad nejaký ten váš obrázok, čo si už vy tam dáte. Napríklad ja tam dám tohoto princa z Clash Royale, tak a môžeme napríklad pustiť. Tak môžeme si ho napríklad aj premiestňovať, čili ako len vy chcete. Tak, teraz si ukážeme, ako do videa pridať timelapse. Áno, timelapse, dámy a páni. Takže keď to tu už skončí, ale budem ukazovať CV, môj útok, tak si sem už dáme timelapse. Tak, timelapse spravíme úplne jednoducho. Klikneme na video, klikneme zase na nožík, ako keby sme chceli strihať. Ale, tak, tu nám už bude končiť timelapse. Tu. Tak zase na nožík. Vidíte, a tu sa nám to vlastne označilo. Ten nožík, to tu máme určitú časť vystrihnutú. Tak klikneme, dáme na túto ceruzku, čo to je. A tu si dáme, že speed. Na to klikneme. Tu, keď chcete, aby vám to vyplo stade audio, všetky zvuky, čo tam hovoríte, tak zakliknete toto. Tak a teraz si to trochu vyspídujeme. Odporúčam to dávať na štvorku, či na dvojku, lebo na štvorke to už moc brutálne seká. Takže asi tak, teraz si to môžeme všetko takto dať. Tak a môžeme pustiť video. Pozrite, tu vidíte, že už to je vlastne zrýchlené, že aj ten čas plynie trochu rýchlejšie. Môžete si tam nastavovať aj podľa seba ten čas, ako to chcete zrýchliť. Tak, teraz si ukážeme, ako do toho timelapsu pridať hudbu. Hudbu pridáme následovne. Klikneme zase na túto podložku. Klikneme na to video a s tou hudbou. Klikneme na hudbu. Tu si vyberete už svoje hudby. Ja tam dám napríklad túto hudbu. Kliknem na to plusko a ona sa tam už pridala. Takže vlastne takto môžete pridávať všelijaké hudby a tak ďalej. Keď na ňu klikneme, dáme, pozrite, lebo keď to pustíme, vidíte, vlastne môže to byť dosť hlasné. Keď chcete ten hlas znížiť, tak na to klikneme, dáme ceruzku, volume a tu si ho môžeme už všelijak znižovať. Ja ho znižovať nebudem, pretože je pre mňa aj dobrý. Keby ste sa pýtali, na čo je toto fade in a fade out, to je, keď to pustíte, tú hudbu, aby sa pomaly zvyšovala hlasitosť, a fade out znamená, aby sa pomaly stišovala. Čož tu je to zhlasovanie už spravené automaticky, lebo je tak spravená tá pesnička. Tak, dámy a páni, ja som s týmto programom úplne spokojný. Potom vidíte, že tu tá pesnička je dosť dlhá, takže musíme ju zase vystrihnúť. Takže to spravíme úplne jednoducho, tu si takto klikneme. Tak.
Vidíte, a vymazalo sa to. Lebo ja som, keď som pozeral na toto video tutoriál o takej jednej ženskej, no tak ona to išla až úplne nakoniec a tam to musela skracovať a také debiliny proste. Tuto máte 2 klikmi. Takže dámy a páni, ja som s týmto programom úplne spokojný, len debilina je to, že máte tu dole písané, že Tribling by Power Director, ale keď vlastne už vydáte to video, tak to tam už nebude písané. Dámy a páni, teraz vám ukážem, ako si to video napríklad vyrenderovať. Takže tu si klikneme na toto. Počkáme, vidíme, tu máme ten náš projekt. Tu si klikneme Produce video. Tu si vyberete, kam ho chcete vzdielať alebo tak ďalej. Takže, keď ho chcete uložiť do galérie alebo do svojich proste videí, kliknete na toto, keď na Facebook zdieľať, kliknete na toto, keď rovno na YouTube, kliknete na toto, keď viac zdieľacích debilí, napríklad Bluetooth to tu není, tak tam na to kliknete, a keď chcete napríklad to dať ako na stiahnutie, tak kliknete na toto. Takže ja si to dám save to gallery, dokonca tu si môžete vybrať aj svoju kvalitu. Full HD, keď to chcete, tak vám to už nepôjde, lebo si to musíte kúpiť. A vlastne, ale je to dosť dobrá vecička. Ja si dávam vždy HD, dá sa aj SD, ale HD je lepšie, takže dáme Produce. To zmažeme. Tak, a vidíte, ono sa nám vlastne už renderuje to video, sa dá povedať. A takže, dámy a páni, tu bude timelapse a vidíme sa na konci. Tak, ako môžete vidieť, už sa nám to spravilo. Keď sa nám to spravilo, dáme OK. Tu mi to teraz vypísalo, že či to mám rád. Klikneme niekam inám. Môžeme to už exitnúť a vidíte, tu máme naše video. Môžeme si ho pozrieť. Vidíte, tu sa to strihlo, kde sme chceli. Potom tu, vidíte, tu sme dali to ahoj. Tu, kde to bolo. A vidíte, tu sme dali to pozadie. Vidíte tu? Tu a potom ešte tu by malo byť niekde to písmo. Neviem, tu už nebudem hľadať. A tu? Nie, tu už nebudem. A tu? Vidíte, tu je to písmo. Potom hneď sem som dával toho princa. Vidíte? A potom ešte sem som dával timelapse. Sa mi zdá, áno, sem. Vidíte, už sa nám tam púšťa tá hudbička. Už to je aj zrýchlené. A už to ide. Sorry, že to tak hučalo. A už to ide. Vidíte, dámy a páni, video ľúbilo. Ak áno, tak dávajte lajky, odbery. Ak nie, tak si nasrte. Ja sa s vami učím. Moje meno je Pán Dokonalý. Takže čus!